Dnes vám urobíme rýchlu recenziu novinky 2470 Sony G-Master a budeme ho porovnávať s Batisom 85 Clona 1.8. Potené to bude všetko na 2.8, nakoľko Sony nezvládne 1.8. Takže on bude plne odslonený a Batisa troška prisloníme. Budeme fotiť pomocou dvoch bleskov, nakoľko Sony bohužiaľ nemá stavaný command systém. Veľká nevýhoda, bolo potrebné zakúpiť dva blesky alebo diaľkový odpaľovať. Porovnávať budeme na clone 2.8 a čas bude vychádzať 1/200. Poprosím moju milovanú manželku, nech sa mi dajne postaviť. Prvé fotenie bude s G-Masterom na 70 mm. Skúsime to na jednu štvrtinu, ak bude málo, tak troška pridáme. Ja si troška vstúpim ďalej. Myšlienka, ťa poprosím vytočiť sa k tomu blesku. Tak. Vysmel. Môže sa pozrieť na brúško. Na brúško. Myšlienka hlavu k blesku. Takto nejako to vychádza. V podstate všetko si potom porovnáme v počítači. Dáme tam teraz Batisa 85. Ja si stúpnem troška ďalej, nakoľko je to 85 mm. Aby bolo približne rovnaké zorné pole. Takže ešte jeden záber. Brúško ešte jedna. Super. Dáme ešte nejaký pohľad, aby sme mohli porovnať kresbu objektívu, áno? Čo sa týka rýchlosti ostenia, tak 2470 je oveľa rýchlejšia, to sa nedá porovnávať. A ešte jeden širokáč na záver, šaty môžete dať dole prosím. Takže ahojte, po fotení vonku s novou 2470 od Sony som slúbil, že si urobíme nejaké porovnanie v počítači. Bol som milo prekvapený jeho rýchlosťou a obrazovou kvalitou sa vyrovná pevným sklám, čo je neporovnateľné so starým Nikonom 2470. V podstate kvôli nemu som odchádzal od Nikonu, pretože je to objektív, ktorý svadobný fotograf potrebuje veľmi často alebo veľmi mäkký a nebol som s ním veľmi spokojný. Ešte jedna vychytávka od Sony.
je fotenie cez telefón, to znamená napríklad s manželkou sme si takto mohli odfotiť naše nožičky a topánočky. Ostrenie funguje priamo cez telefón, kde ťuknete tam zaostrí. Vec, ktorá je zadarmo a funguje skvele. Toľko k tomuto. A pri samotnom porovnaní, ja to nahrávam, aby si to potom mohli aj pozrieť. V podstate, čo sa týka farebnej škály, tak Batiz je trošinka viac letí do teplých farieb. A nový 2470 je veľmi neutrálny. A ostrosťou tam ani nie ničo porovnávať, jednoducho to je asi najlepšie, čo v dnešnej dobe sa dá kúpiť. Takže toto je vlastne výrez 1:2. Keď to oddialíme, toto som si so starým Nikonom nevedel dovoliť. Takže ide o tento výrez. Toto je 85, keď vidíte. A napríklad tá štruktúra toho dreva, to je niečo nádherné. A podotýkam, že to je fotenie na clone 2,8, čiže 24-80-70 je ostrá naozaj od plnej diery. Není potrebné tam vôbec nič riešiť. A je ostrá až ku krajom. Tu nás som spravil dokonca pre vás fotku aj so širokáčom, aby ste mali predstavu. Je to fotené z toho istého miesta, takže tých 24 mm je naozaj dosť široký na to, aby človek vedel odfotiť celý kostol a potom sa zamerať na nejaký portrét, čo je veľmi potrebné. A chcem vám ukázať, v čom je vlastne výnimočná nová Sony A7 R2. Táto fotografia bola odfotená s obrovským prepalom, podľa histogramu môžete vidieť. Myslel som si, že sa to nedá zachrániť, ale úprava, žiaden prepal, niečo úžasné. Proste jeho dynamický rozsah je taký obrovský, že vie zachrániť aj to, čo človek pokazí, keď nechce. To je tento postoj a ešte tu na vám ukážem ostrosť. Toto všetko je fotené s 24-70. To je priblížené, keď to človek oddialí. Naozaj tých 42 megapixelov je strašne silných a Sony dokázal to, že i pri nízkom svetle ten šum nie je nejako rušivý, čo je vynikajúce. Počas sa nám neprijalo, ale s manželkou sme sa ešte mohli pekne vyblázniť. Opäť fotené cez telefón, zaostrené pekne na oči. Úžasná vec, čo sa týka Sony, je autofocusing, eye focusing. Jednoducho nájde si vaše oko, vy sa môžete hýbať a focus take stále bude ostrieť na vaše oči. Úžasná vec. Mne veľmi pomáha aj hľadáčik, lebo fotím vždy iba na manuály a s Nikonom napríklad pri zmene scény to už sem tam bolo naozaj iba tipnutie, buď to vidie alebo nie, kdežto pri elektrickom hľadáčiku vidíte aktuálny stav a viete, ako to bude, čo je tiež úžasná vec. Tu nás sú tieto pánočky ešte zblízka, môžete tiež vidieť. Toto je veľký problém, že pri takom množstve dát jednoducho ten počítač nestíha. Mám tu 32 GB RAM, ale jednoducho, kým zaostri na tú fotografiu, tak to niekedy trvá aj 2-3 sekundy. Žiadna špeciálna úprava, trocha vinetácia a fotka je hotová. Toto bolo napríklad fotené pomocou telefónu, ale veľká pomoc pre mňa je vyklopný displej. Človek sa už nezašpiní, jednoducho si kvokne, vyklopí si displej a fotí si spod trávy. Vynikajúca vec, vrelo odporúčam. Nový Nikon D750 už to má, ale 810 na nie, bohužiaľ.
Takže môj záver, čo sa týka 2470, oplatilo sa na ňu čakať a myslím si, že bude to ešte väčší krok pre ľudí, ktorí váhali, či majú prejsť na Sony z Canonu alebo Nikonu. Naozaj tou ostrosťou ich dokonca aj poráža. A focusing funguje veľmi dobre i za nízkeho osvetlenia, čo je výborné. Negatíva Sony, bohužiaľ, je tam problém s tými bleskami. Zase ich človek musí zakúpiť dva, lebo nevie odpaľovať z tela. Ale všetko ostatné neskutočne rýchlo dobieha a až predbieha. Takže toľko moje vyjadrenie, prečo som sa rozhodol ísť cestou Sony. Ja netvrdím, že Nikon alebo Canon je zlý, ale sme v dobe, kedy technológia ide veľkými krokmi vpred. A ja som každému radil, áno, pýtali sa ma amatéri, že či akú zrkadlovku si majú kúpiť. A ja som im vždy povedal, nekupujte si zrkadlovku, kúpte si niečo kompaktné, malé a ja som spravil to isté a zistil som, že i keď to bola rada pre amatérov, tak v skutočnosti práve technikou má amatér a profesionál najbližšie. Takže nič iné neostáva, iba fotiť. Či to bude Nikonista alebo Canonista, tak je to v podstate jedno. Dôležité, aby sme fotili. A držím palce. A ten Canon mi celkom chutí. Na budúce, čaute.